Takže, priatelia, pokračujeme. Sme v parku pri dome svätého Martina. Je to aj socha Jana Holého. A ideme ďalej teda. Ešte si prejdeme k nemu. Takto sa nám skrýva. Za stromom, vidíte? Ja som zabudovaný týchto našich národných budovateľov. Vychutnáme si na túto nádheru. Svetlo máme ideálne. Môže krásne nám dopadá v lúče. Naľavo, za tým stromom, tá vysoká budova, kde je tá vežička, tak to je stará bývalá lekáreň. Ako počujete, je to všade plno turistov zo všetkých krajov sveta. Ešte ochutná naše dobroty, ale pravda, že sa pokúchať miestom. Takisto ako aj my. My si dáme zatiaľ dneska len takto exteriér a niekedy potom aj môžeme do interiéru dať. Takže naša gotická stavba v tom svätého Martina. No a tu máte nádherný, ideálny výhľad, panorámu na kostol.
akurát máme 12 hodín. Pekne nám to vyšlo. Thank you.
Pozrite sa, aký máme zahnané UFO hore. Našu reštauráciu. Úplne nám to pekne vyšlo, tá noha. Vidíte? Som už dlho nevidel takto inak. No, zase máme úplne zahmlené náš most SNP, alebo aj nový most, reštauráciu hore. Ponovám teda aj UFO už, ako to nazývame. Vidíte? Vôbec ho nie je vidieť. Ešte aj približíme. Ešte záber na pomník, takže tu bola taký synagóga, bohužiaľ už to nie je. Zase mi to nedá, tak nahliadneme k Senka.
Tu som také tu, kedy vznikali moje prvé fotografie z tejto kompozície. Ešte na ľavej strane boli grafity. A teraz tu máme celkom peknú dominantu. Bratislavské podradie sa nám prerába. No hádajte, kam ideme. Som to načrtol. A zase sa nám stratila reštaurácia. Poďme pomaličky hore kráčať. Toto neviem, či sa prerábala, ale aký sme sa chodievali. Sadnúť. Lašenie. A idem po schodoch. Spieva Richard Miller. Mám veľmi rád tieto uličky naše. Tento zvenáčik je tu už dlhé roky. Čauko, ahoj. Keď dáme pohľad na tabulu, ste vedeli, kde približne sme. Straky nám tu šťavotajú. Stále tu máme hmlo. A zvýša bude ešte krajší výhľad, že ideme ďalej. Som nečakal takéto zaujímavé zábery z hmlou, lebo ráno bola hmla, ale aj stále sa to menilo, že
som čakal, že to bude všetko osvetlené a paráda. Trošku iná atmosféra. A hore? Si všimnete? Je tiež bunker. Ale veľa ľudí si to nevšimne, ale mňa už to lákalo, ešte keď som bol dieťa. Som tam vždy chodil zerať. Tak ideálna pozícia, viete. Máme nádherný výhľad aj na dom svätého Martina opäť. Šigmundová brána po ľavej strane. Nádherná gotická. S SNP nám zmizol. Vidíte? Dneska čarujeme. Teraz ako vyšlo slnko, kto má príjemný, ako by bol nejaký september, to vyjistie všetko. Kedy na tieto lavičky chodievali ako mladí chalani s babami a viete, s čím ďalej. Spomienka pod radom. Pani oddychuje. Príjemne. Zo slnka mám len jednu žiarivku. Brin. Si trošku dole taký industriálny pohľad. Prejdú ľudia. Vidíte na loďku. No dole. Saváka pod radom. Stále. Ale toto máme nádherne osvetlené. A viete čo? Od rady môžeme ísť aj k parlamentu. Možno tam uvidíme niekoho. Známeho, menej známeho.
Alebo viete čo, radšej zostaneme pri architektúre. Nebudeme do toho miešať politiku v žiadnom prípade. A keď je to len dokument, takže láka to, no uvidíme. No, zrite na to. Napravo je nádherne svetlená veža. A máme tu aj teatrojku, takže sa to vám si pripravuje nejaká reportáž. Alebo vlastne však tu sú stále redaktori vo vnútri. Tak si zoberieme predsa aj z tejto strany malý parlament. Parlament Slovenskej republiky, čiže Národná rada Slovenskej republiky. Ale zbehneme aj tam, lebo bude tam tiež príjemný výhľad. Dáme si naprv. A zo strany parlamentu uvidíme aj pekný výhľad na hrad teraz, keďže je skvelé osvetlený. Vyzerá to tak, že sa tam nedostaneme, ale nevadí, však z tejto strany urobíme záber na hrad. Si tam upravujú, alebo no. Takto. Paráda. Tak vidíte Bratislavský hrad z tejto strany a máte toto pekne zobrazené. Veľa teatry. No a Katedrála je totálne zahalená. Zomná, ako vidíte. Úplne. A Rakúsko, aj Karlovka, všetko vzadu. Dobre, takže priateľa, pokračujeme ďalej a ideme smer hrad. Ono sa dalo dokedy aj semka ísť, ale vrátim, no, si momentálne je to zavreté, teda nejaké opravy. A teda smer hrada.
Takýto záber urobíme. No pekne nám to išlo. Tu si dáme vchod na hrad. A ideme. Pozrite na tú modrú, to je ono. To je paráda. Viete čo, ale si dáme okuliare, lebo za chvíľku neuvidím. Keď vidím hore. Lebo slnko vadí. Čiže si to musím dať takto. Dobre. Také tie bývali trhy aj tu na ľavo. A si už to nechali, takže si spravil len tú ľavú stranu. Teda, že na ľavej strane bývali trhy a že už ich nechal na hlavnom námestí a na Hviezdoslavom. Som sa ja breptol. No, hore si dáme potom pauzu malú a začneme robiť ďalšiu, tretiu časť, čiže... Tak máme tu turistov ako vždy. A tak momentálne sa nedá za nich hore. Ale tak už ono je to vtedy, keď je trošku voda, sneh, aby sa tu nešmykali turisti a predsa je to vyššie, tak chápete, že treba dať pozor na to. Ale svetlo hovorí, máme ideálne, takže... si prejdeme ešte potom okolo záhrady a... Ideme niekam tam bok. Ale už sa nám je trošku svetlé. Takže priatelia, si dáme malú pauzu a potom pokračujeme.